Naša firma sa volá Manex a ponúka komplexné riešenia v oblasti projekcie, návrhu a realizácie automatizovania výroby, v oblasti manipulácie, transportu, balenia, plnenia. Nakoľko firma má klientov, ktorí sú pomerne dosť technologicky nároční, z toho vyplýva, že naozaj sledovanie tých trendov v rámci technológií, automatizácie, robotiky je pre nás kľúčové a priam nevyhnutné. Spoločnosť Manex disponuje 2 listmi Safan Darley, nakoľko tieto typy zariadení sú vysoko presné a efektívne. Považujeme to za jednu z veľkých výhodov v rámci výrobného procesu. V rámci týchto strojných zariadení využívame najmä podporu v rámci ohýbania, čiže ohýbací stôl hydraulický a taktiež laserové zameriavanie, čo tiež vlastne pomáha k tej presnosti daného ohybu a k vytvoreniu správneho produktu. Software Autopol sme si zaobstarali hlavne z toho dôvodu, že vieme separátne, nezávisle od stroja a operátora na danom ohraňováku naprogramovať daný ohyb. To znamená, že programovanie daného ohybu prebieha v kanceláriách, kde to majú pod palcom ľudia, ktorí naozaj to robia dennodenne a operátor to náhra do stroja a následne to ohne presne podľa nadefinovaných parametrov. Spoločnosť Canmet sme si vybrali pretože mala najlepšie referencie v rámci záručného pozáručného servisu. A druhá vec je tá, že naozaj spolupráca s Canmetom aj v rámci komunikácie, čo je veľmi dôležitá, prebieha na veľmi sofistikovanej a myslím si, že veľmi profesionálnej úrovni pri riešení našich požiadaviek.